Každý z nás má v kutiku duše nejaký tajný sen, nápad alebo víziu, ktorú by sme chceli niekedy dosiahnuť. U niekoho to navždy ostane len túžbou, lebo je presvedčený o tom, že sa to nedá a že to nedokáže. Pre iných to zase naopak môže byť hnacím motorom k tomu, aby ich to motivovalo a posúvalo dopredu, až sa to naplní a stane sa to skutočnosťou. Niekedy stačí jeden nápad a sen sa môže naplniť. Máš aj ty nejaký tajný sen alebo nápad a doteraz sa nenaplnil? pozerať ďalej túto 20 minútovku, ktorou vás bude sprevádzať Marian pustá a možno sa aj tvoje túžby, nápady stanú skutočnosťou. Priatelia, Pozeráte 20 minútovku, je nám veľkou cťou, že ste sa rozhodli stráviť nasledovných 20 minút v našej prítomnosti. My vám ďakujeme za vašu priazeň, ďakujem vám za vašu podporu a pevne verím, že aj tým, že sa vám bude táto relácia páčiť a budete ju šíriť medzi svojimi priateľmi, tak relácia sa dostane tam, kde sa má dostať. Môžete nás pozerať na našich sociálnych sieťach, podcastoch, na našom novom YouTube kanáli 20 Minútovka alebo na našej stránke 20minútovka.sk, kde vám ponúkame rôzne široko spektrálne témy, napríklad čo sa týka financií, ponúkame vám Univerzitu finančného pokoja, ponúkame vám rôzne kresťanské témy, lifestyle témy, témy o Izraeli alebo skutočné príbehy ľudí, ktorých životy boli zmenené a dnes vám ponúkneme aj takýto nejaký kresťansko-skutočný príbeh, kde vám ukážeme, že aj sen sa môže stať skutočnosťou. Asi neexistuje človek, ktorý by nemal v živote nejaký sen alebo dobrý nápad mohli sme ho mať už ako deti a doteraz sa ešte nenaplnil, alebo ten sen alebo nápad vieme dostať aj ako dospelí ľudia a vie nás správne motivovať a hnať dopredu. A vieme sa k tomu postaviť dvoma spôsobmi. Buď to ostane navždy len sen a nápad a necháme to tak, lebo si myslíme, že to nedokážeme a nezvládneme, alebo správnymi postojmi a krokmi sa náš sen vie stať skutočnosťou. Ako sa jeden takýto sen a nápad stať skutočnosťou nám príde dnes, do štúdia porozprávať môj hosť Deniska Horková. Deniska, ahoj, som veľmi rád, že si prišla. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie do tejto úžasnej relácie a som šťastná, že môžem byť súčasťou aj tohto projektu, aspoň teda v tomto jednom dieli a chcem vyjadriť podporu naozaj tejto relácii, ktorá mne osobne tiež veľa dáva, veľa sa v nej vždycky dozviem a je to úžasná práca, ktorú robíte. ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, vážime si to. Uh, ja keď sa dozvedel o tom, čo chystáš alebo čo plánuješ, tak aj napriek tomu, že naša relácia je už dopredu nejak vybukovaná hostiami, povedal som si, že takého, takého toho sa tam chceme mať, lebo chceme podporovať ľudí, ktorí naozaj... Dokážu robiť, dokážu si plniť sny a práve preto tu sedíš. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Tak uh, povedz nám, kto si, uh, v krátko si sa nám predstav, kto je Denisa Horková. Tak som obyčajná mama dvoch detí, teda ešte menších. Jedna má, Paulinka má 5 rokov, a syn Filip má 4, uh, bude mať 4 roky. Som matka, manželka, vediem usporiadaný kresťanský život a teším sa z každého jedného dňa, ktorý mám. A som veľmi viačná, že Boh zmenil môj život úplne od základu, takže, um, takže som šťastná, že to môžem byť. Stále sme v napätí neviem, o čo bude dnešný príbeh. <laughs> tak povedz nám, o čom to skratke bude, o čom bude tá dnešná relácia, tá dnešný rozhovor. Uh, bude vlastne o, jednej, o jednom nápade, ktorý uh, verím, že pochádza od Boha, pretože keď uh, mi prišla táto myšlienka na moju mysel, tak som zažila veľký pokoj a veľkú radosť. A hoci možno okolnosti, ktoré tomu nasvedčovali alebo teda ktoré tomu predchádzali vôbec vôbec nenasvedčovali tomu, že tá kniha alebo teda tento projekt, projekt knižky bude niekedy, niekedy aj reálne vyzerať, alebo teda bude mať reálnu podobu. Takže prišla som sa predstaviť knihu, ktorú, ktorú som napísala je to Detská kresťanská knižka. Takže podstate si spisovateľka a autorka. Dalo by sa povedať už od dnešného dňa. Myslím, že... Myslím, že je to také silné slovo ešte, že spisovateľka, ale uh, možno že by sa to dalo aj tak nazvať, vďaka Bohu. Preto hovorím o dnešného dňa, lebo viem, že knižka vlastne je čerstvá, úplne Áno. vyšla z tlačiarnie, takže ku knižke sa dostaneme. Pomyslela si si niekedy, že napíšeš knižku? Uh, v minulosti možno, že prebehli také myšlienky, skôr som mala také tendencie písať také články do tlače, čo sa mi aj podarilo do takých miestných novín ale nikdy to nebol, nebol to nebol, nemal to takú reálnu podobu. Že nápad možno bol, ale asi nebol ten správny čas na to, aby, aby tá myšlienka ozaj bola dovedená do takéhoto konca. Tak kde to celé začalo? Ako ten nápad prišiel? No, nápad prišiel v podstate z takého pomknutia, že Hľadala som, som matka teda, hľadala, hľadala som, ako každý rodič, knižky pre deti v knihkupectvách. A vieme, že keď chceme hľadať nejakú hodnotnú literatúru, tak musíme dlho hľadať. Že nemôžeme zobrať hoci čo, hoci, hoci aké dielo, proste chceme, aby to deťom niečo dalo. A mne osobne takýto druh literatúry pre deti v knihkupectvách chýbal. Ale zatiaľ to zostalo vlastne v, tom, v tom procese, že len mi to chýba. Ale prišiel čas, keď sme sedeli, presne si pamätám na ten moment, keď sme sedeli s cerou na gauči a čítala som jej nejaké knížky a ako kresťanský rodič to asi poznáme, že nie všetky rozprávky sú OK a občas musíme aj nahrádzať nejaké slova a nejaké vety, aby to bolo teda v poriadku. A presne toto sa mi stalo aj vlastne v ten deň, keď som cere čítala knihu a tak... Presne vtedy prišla čistá, jasná tá myšlienka, že Pauličo, keby sme napísali knižku. Ja som bola z toho nadšená, ona nevedela veľmi, že čo to, k čomu, k čomu smerujem. A to nadšenie vlastne prerastolo do toho, že Boh začal dávať nápady, inšpirácie na dej, príbeh a vlastne už to začalo vlastne, tý, tým momentom to dostalo takú, začalo dostávať takú, takú reálnu podobu celé. Čiže v podstate prišla myšlienka, prišiel prišla nápad myšlienka, a tá, tá realizácia bola jednoduchá alebo bolo to celkom zložité? Uh, najprv to bolo také písanie z radosti. Začala som to ešte v ten, dne, v ten večer písať a urobila som si takú osnovu uh, rozprávok aj vlastne tých dejových líny, tých príbehov a hlavne som si teda utriedila, čo má tá rozprávka ako poveda tomu dieťaťu, aby to bolo teda aj zrozumiteľné detskému čitateľovi. Tak vlastne bolo to také, také komplikovanejšie v tom, lebo nápad síce bol, ale reálne možnosti na vydanie tej knižky neboli až také, ako by sme si predstavovali, takže o to väčšia slava patrí Bohu, že teda je na svete. Komu je určená táto kniha? Knižka je učená pre deti, ale v podstate si nájdú tam svoje aj rodičia, ktorí budú čítať deťom tieto knižky. Uh, ale primárne je určená pre detského čitateľa. Takže... Obsah, obsah, knihy si vieme v krátkosti nejak povedať? Uh, vlastne knižka, môžeme ju ja aj zobrať vlastne do ruky. Vyzerá takto, Áno, ako hovorím, je úplne čerstvá. Včera si, si pre ňu bola, ešte sme, ešte sme mali takú, takú chvíľku, že či vôbec bude, ešte či, či vôbec nebude v relácii a nakoniec sa všetko podarilo, takže je tu čerstvá. A ďakujem Bohu, je tu. Máme ju v rukách a veľmi sa s nej teším. Obsahuje 7 rozprávok, ktoré sú inšpirované biblickými veršami, biblickými podobenstvami, čiže nestane sa, so, že by ste museli nahrádzať nejaké slova, takými, ktoré, ktoré sú v poriadku. Si myslím, že, že každá jedna rozprávka má nejaký odkaz v sebe a je zrozumiteľná, pochopiteľná aj detskou rečou. Takže... Áno, takže vidím tam ovečku, tak pravdepodobne áno. je to o ovečke? Áno, áno, áno. Je to o ovečke. Vlastne celý deň sa odohráva na salaši. Ide o to predstaviť deťom Boha ako otca, ktorý je len milostivý a len dobrý a nevyčíta Stará sa o nás a ako my ovečky niekedy vymýšľame, áno. špekulujeme, ale Boh je ten, ktorý vždycky opustí tých 99 oviec a ide a nájde tú jednu zatulanu. Perfektne, úplne, úplne sa teším na to, keď to prečítam. Určite, určite knihu kúpim, lebo tiež mám doma deti. Čiže je to takých 7 nejakých príbehov, áno. ktoré odzrkadľujú to, aký je Boh, a aký sme. Áno, my. áno, presne tak. Aj vo vzťahu k cirkvi, vo vzťahu k bratom, sestrám. Takže vo vzťahu k pastierovi, tak. Čiže nie len deti si tam nájdu svoje. Áno, aj dospelí. Ale aj dospelí si nájdu svoje. A vieme tam použiť nejaký citát, alebo vieš Áno. nám povedať niečo, čo je pre nás dospelých také zaujímavé z tej knihy. Vlastne rozprávky sú ukončené uh... Takou pasážou e, volá sa to, ako to vidí môj nebeský ocko. A tam je vlastne vysvetlené, ako sa Boh na celú túto situáciu pozera, čo vlastne chceme ukázať tou predchádzajúcou rozprávkou. A prečítam teda snad len kúsok, ako to vidím o nebeský ocko. Moje milé. Táto rozprávka, hoci bola napínavá, skončila sa dobre. Vlk sa síce zamaskoval a použil klamstvo, aby sa dostal do košiara, ale žiadnu z ovečiek sa mu nepodarilo uchmatnúť. Pastier pribehol včas, rozoznal ho a odohnal preč. Niekedy sa stáva, že sa nepriateľ pretvaruje a láka moje deti, moje ovečky, ale ja som silnejší ako všetci nepriatelia, ktorí by ti chceli ublížiť. Všetky moje ovečky chránim. Záleží mi na každej jednej. Záleží mi na tebe odoženiem nepriateľa, aby ti neublížil a aby si bol v bezpečí. Inšpirované Evangelium svätého Matúša, kapitola 7, verš 15 až 20. Takže toľko snáď na ukážku. A vlastne za každou rozprávočkou je také, také to vysvetlenie, ako to vidím o nebeský ocko. Takže myslím si, že aj pre dospelákov to má čo povedať. Ak niekto hľada nejaký vhodný darček, pre svoje deti, blížia sa Vianoce, možno že k Vianoci a možno že k nejakému sviatku, alebo len tak bežne deťom. Odporúčame, kúpte si knihu, aby naše deti a vaše deti vedeli vyrastať v dobrom prostredí, aby mali správne vyznania, správne ciele. A ako spomínala Deniska, aby sme nemuseli zamieňať slovička, keď čítame nejaké rozprávky a vymýšľať si nové veci. Takže, takže ďakujeme za túto príležitosť. Ďakujem Bohu. Čo si sa naučila popri tom, ako si to písala? Naučilo ma to jednu vec, že ako, ako mnohí vieme, ja by som to pripodobnila asi k takej situácii, že keď niekto potrebuje byť od nás povzbudený a chceme teda niekoho povzbudiť, niekedy sa stáva taká, taká situácia, že, že my sami potrebujeme povzbudenie. A keď som písala túto knižku, tak sama som sa veľmi povzbudila v tých jednotlivých božích pravdách, že ozaj Boh je iba dobrý, že iba milujúci, že není v ňom žiadne zlo. A keď nás karhá, tak nás karhá takým spôsobom, že to určite dokážeme uniesť. Nekarhá nás chorobou, nekarhá nás uh, zničením celého života, ale karhá nás ako otec, karhá svoje deti. Takže ja som sa naučila toto, že ešte viac ma to utvrdilo o tej Božej dobrote. Mm -hmm. Môže mať obyčajný človek sen a ísť za ním? Určite áno. <laughs> určite áno a dokonca si myslím, že tá myšlienka môže naozaj prísť kedykoľvek um, nemusíme to ani veľmi nejak premodlievať alebo um, plánovať ale proste um, ja si myslím, že to môže prísť otázne ako na to človek zareaguje hej um, či teda po, povie teda, že áno, že teda myšlienka keď má istotu, že myšlienka a ten nápad je od Boha, teda, že nie je hriešný, nie je nejaký proste taký, ktorý by ublížil niekomu inému, má v nej pokoj, má v nej radosť, tak si myslím, že je dôležité, keď príde táto myšlienka, tento sen povedať Bohu áno. Bez ohľadu na to, že či sú na to okolnosti, či sú na to prostriedky, ja si myslím, že má Boh s nami určite s každým jedným plán a, a keď, nás, keď dal príležitosť Boh, aby sme sa narodili, tak určite nás nenechal opustených, osamotených, takže určite je jeho vôľa, aby sme vošli aj do toho plánu, ktorý má on s nami. Mm -hmm. Čo tebe osobne pomohlo najviac pri naplnení tohto sna alebo cieľa alebo toho nápadu? Osobne mi pomohlo asi taký dobrý pocit z toho, že môžem uh, urobiť niečo hodnotné. A to ma tak hnalo vlastne aj počas tej tvorby a tej knížky dopredu, že môžem, a môže tu po mne niečo byť, hej, čo môže zasiahnuť, zmeniť ľudské životy, môže zmeniť pohľad na Boha ako na Otca. Tak som sa toho veľmi tešila, že, že to proste... A predstavovala som si, ako to bude, keď rodičia budú sedieť na posteli u svojich detí, budú ich uspávať a budú im to teda tieto rozprávky a Deti, deti, sa tomu budú tešiť. Áno, perfektné. Niekto si možno povie, že to je také zložité, to je také ťažké, že aj má nápad, aj by vedel, čo má robiť, ale príde mu to veľmi ťažké, zložité napísať, napríklad keď hovorím o písaní knihy, napísať knihu, že to musím po večeroch, celý deň písať, byť spisovateľ, mať vysokú školu, mať neviem čo, Vybeď <laughs> ma z toho milu, ak zle rozmýšľam. Uh, áno, áno, predstavy sú také, to na začiatku určite. Ale ja si myslím, že keď Boh dá takýto nápad, tak ako keby tieto myšlienky možno eliminoval, že tá radosť toho nápadu vie umlčať tie, tie ostatné faktory, ktoré by, ktoré by nás chceli nejako odradiť od toho. A nemusí byť človek ani spisovateľ, ani mať možno, že žiadne skúsenosti naozaj stačí tá chuť do toho a tú chuť dáva tiež Boh. Ešte by som chcela povedať, že žiadna myšlienka z tohto nie je odo mňa všetka slava patrí za to Bohu. Takže uh, keď, dá boh, uh, keď dá Boh, vlastne nápad, tak dá aj prostriedky, dá aj uh, všetky okolnosti, aby ten nápad naozaj mohol byť zrealizovaný. Takže uh, nikto sa nemusí ničoho bať a proste len ísť do toho. S vierou, že započaté za dielo bude aj dokončené. Čiže treba odvahu, určite na aj. začiatku, treba mm. to odhodlanie, treba vyjsť z tej komfortnej zóny, ktorú možno človek má pri tom nápade a povie si, že fú, že ako to dokážem, mm. ale asi pekne sa to dá. Podpora rodiny je dôležitá, podpora úzkeho kruhu ľudí, s ktorými sa stretávame. Áno, Hej, môj manžel ma podporoval, hej ten, Ne si myslel, že, že si len tak píšem zo začiatku <laughs> a potom, keď uvidel teda tie prvé ilustrácie, vtedy videl, že ozaj asi začína to byť nejaké vážne, tak tak spozornil, ale vychádzal mi v ústrety proste staral sa o deti, kúpal deti, len aby som teda mohla písať a naozaj veľmi pekne a toto cesto ďakujem. Takže písal som samozrejme po nociach, po večeroch, a do jednej, do druhej, kedy ako, ale práve vlastne v tom období som ostala vlastne z práce doma, takže aj ten čas bol na to taký, taký fajn, taký určený, že som mala na to priestor aj, aj pokoj, takže to bolo Ješ také. Vieš povedať, koľko času každý deň ti to dokázalo zabrať? <Sýt> Alebo je to také, také dve, nevyčísliteľné? Také dve, tri hodiny, možno že aj viacej. Kedy ako, keď som to písala jedným dýchom, ako sa hovorí, tak, tak som to mala skôr a, a tak potom aj tá kontrola zase. Bolo to také 3, no dve, tri hodiny. Takže žena, ktorá má prácu, ktorá má deti, ktorá má manžela a popri tom ešte chodí do cirkvy, vie si nájsť čas na to, aby ešte robila niečo popri tom a zasahovala aj takýmto spôsobom ľudí. Áno. He, za začiatku to tak nevyzeralo, lebo tiež som si myslela, že mi to zabere oveľa viac času, ale, ale nedalo sa to zvládnuť aj popri domácnosti, popri deťoch a, a popri manželovi všetko, všetko, sa to dalo. Ešte vidím, že knižka je pekne ilustrovaná. Sama si si kreslila obrázky, ktoré sú tam? Nie, nie aj to vlastne mi dala jedna sestra zo zboru taký kontakt na jednu pani, ktorá je veľmi šikovná, volá sa Sonička Kučerová, ona mi to ilustrovala a veľmi dobre sa s ňou pracovalo a chceme aj toto cestou poďakovať, že vlastne dala tej knižke takú peknú atmosféru. Každá jedna rozprávka má dve ilustrácie, plus sú tam rôzne výrezy, takže myslím si, že aj tie knižky sú také pekne ilustrované. Takže ďakujem vám pekne toto cestou to Soničke Kučerovej. Áno. Tvoj taký, taký nejaký o, vstup k divákom alebo k ľuďom, ktorí majú sen, majú viziu a nejako si možno neveria alebo za okolnosť na okolnosti nevedia ten sen pretaviť do skutočnosti. Ako by si ich motivovala k tomu, že má zmysel, aby išli za tými s aby naplnili to, čo majú možno v srdci, lebo niekto môže mať sen ako dieťa, že nemyslím sen, že budem kozmonautom alebo budem tak niečo, ale niekto určite má také, že keď budem veľký, Chcel by som toto niečo, uh -huh. ale tým ako prichádza život, ako prichádzajú okolnosti, tak ten sen sa pomaly stráca uh -huh. a je pohltený človek tými vecami, ktoré zažíva počas toho dňa, počas toho roka a tie sny idú do úzadia. Tak uh -huh. skús nám povedať v tejto dnešnej dobe, že sa sny dajú naplniť a motivuj nás. Určite, každý sen je naplniteľný, je napísané v Biblii, že pre Boha nie je nič nemožné a je napísané, že jeho cesty sú nad našimi cestami a jeho myšlienky sú nad našimi myšlienkami. A to ma veľmi oslobodzuje. Aj oslobodilo vtedy, lebo človek má nejakú predstavu, ako by to malo všetko byť, ale keď človek odovzdá svoj život Bohu, tak má úplnú istotu, že Boh bude riadiť jeho život najlepšie. Úplne najlepšie. Bez ohľadu na to, čo si my myslíme o svojom živote alebo ako sa vnímame. Takže. A chcem teda každého diváka pozbudiť, že naozaj dá sa to, s Bohom sa dá všetko aj naplniť sny a vízie, ktoré sme mali ako deti. A dôležité, aby tie sny v nás horeli, aby sme... Keď aj možno, že ten sen zomrel alebo teda udusil sa v, pod tými okolnostiami alebo ťažobou nejakou životnou, Boh vždycky vie oživiť tie sny a vždycky vie do toho dať novú radosť, novú nádej. A človek ten sen, alebo teda tú Božiu víziu, ten plán naplní, ani nevie ako. A má z toho radosť, má z toho dobrý pocit a ešte vlastne to prospie aj ostatným. Takže... A ešte ho vlastne skrze to môže aj Boh požená. Takže to je úplne ideálna kombinácia. Takže všetkých pozbudzujem. Dá sa, dá sa snívať, dá sa tieto sny realizovať. S Božou pomocou to ide. Áno, určite. Môže mať sen, môže mať víziu, ale určite prichádzajú prekážky, aby si nikto nemyslel, že proste je sen a idem za tým. A ano. ako náhle príde prvá prekážka, tak človek to možno vie vzdať. Boli aj v tom prípade nejaké také prekážky, ktoré, že už to bolo také, že si si povedal, že a, asi to nedám. A to sa týka každej oblasti, Nie len napísania knihy, ale tie prekážky vedia prísť, akýkoľvek sen máme, vždycky vedia prísť, tak boli aj u teba? Áno, áno, boli. Hej, určite jednak aj zvnútra z môjho srdca boli také aj prekážky, aj myšlienky rôzneho charakteru, aj zvonku a tak to by si musel dať asi človek štuple do uší, aby sa zachoval v tom taký, že idem za svojim snom, ale tak prekážky vždycky sú, vždycky môžu prísť, hej, teraz nehovorím, že to je úplne jednoduché všetko, ale myslím si, že keď je to v srdci človeka, že že proste Boh to vždycky nejako, nejako oživí, nejak znova človeka postaví na nohy, znova mu dá tú dobrú viziu, že do budúcnosti, aha, tak toto je cieľ, preto to a preto toto robím. A, a proste modliť sa za tie veci, aby, aby Boh dal do toho pokoj, radosť, aby znova prišlo také, také nadšenie pre ten sen. Takže. takže možno odpoveď na moju úvodnú otázku. Z z úvodu, môžu sa naše sny stať skutočnosťou? Určite áno. <laughs> ja som toho príkladom, verím teda, že je veľa, veľa príkladov medzi kresťanmi a medzi všetkými ľuďmi veľa by tých príkladov, ktoré vlastne by sme mohli spomenúť. A určite oplatí sa snívať a najlepšie keď snívame s pánom. Aby sme mohli mať správne sny a vízie, ktoré sú inšpirované Bohom, potrebujeme urobiť ten najdôležitejší krok, ktorý je k tomu potreba a to, aby sme prijali Boha do svojho srdca, aby sa stal našim spasiteľom a kráľom. Takisto som to urobil ja, urobila si to ty, urobili to mnohí naši, naši podporovatelia, diváci. Tak prosím ťa, vieš, nás viesť v tej modlitbe, aby kdokoľvek, kto pozerá a chce mať nejaký sen, ktorý prichádza jedinečne od Boha, aby mal tú možnosť a prijal Ježiša do svojho srdca. Áno, s radosťou. Povedzme si, čo znamená modlitba spasenia. Ty sa budeš modliť a poprosíme, aby ste opakovali túto modlitbu, ktorá vie radikálne zmeniť váš život a radikálne vás viedať na úplne inú úroveň. Ja sa veľmi rada pomodlím a určite veľmi rada odozdám tento odkaz, ktorý môžeme nájsť skoro v celej Biblii, a že je potrebné odozdať svoj život Bohu, aby sme mali naozaj prístupné všetky požehnania, ktoré v Biblii sú že aby sa stali vlastne reálnymi pre náš život a aby sa stali súčasťou nášho života, aby sme vedeli, že naozaj sme požehnaní, sme zaopatrení, sme uzdravení v mene Ježiš. V nejakom inom mene, lebo meno Ježiš je také, na ktoré sa zohne každé koleno, to je napísané. A každý nich vyzná, že Ježiš je pán. A pre mňa táto, táto pravda a tento odkaz uh, sa stala reálnym asi 7 rokov dozadu. A veľmi som šťastná, že Boh zmenil naše životy, teda môj život, aj manželú život, že sme proste mohli nastúpiť na tú cestu víťazstva, lebo v dnešnom svete víťazstvo je skôr také vydreté z vlastných síl, ale chcem každého diváka pozbudiť, že víťazstvo s Bohom je ľahké, láhodné, aj trvalé. Takže naozaj to štartovné, ktoré je potrebné na to, aby Boh požehnal váš život, aby vás vyviedol z každého sklamania, uzdravil vaše city, emócie, uzdravil srdce a vlastne telo všetko dal do poriadku, je potrebné, aby ste prijali pána do svojho života, do svojho srdca, aby ste ho ustanovili uh, ako pána nad svojim životom. Takže ja sa veľmi rada pomodlím túto modlitbu. A budem rada, keď budete po mne opakovať. Drahý oče nebeský, halleluja, drahý oče nebeský, som rada, že si prišiel do môjho života. Ja ťa pozývam do môjho srdca. Prosím, zmeň môj život, zmeň môj postoj, zmeň moje srdce. Oče, hovorím, že si môjim pánom, že si môjim spasiteľom a ďakujem ti, Bože že si poslal svojho syna Ježiša Krista za mňa hriešného, že si mi odpustil moje hriechy a že si hodil do mora, mora zabudnutia. Odozdávam ti svoj život a príjmam ťa, drahý Ježiš, do svojho srdca. V mene Ježiš. Amen. Amen. Ak si sa s nami pomodlil túto modlitbu, Biblia jasne hovorí, že si zachránený, spasený. Daj Boha na prvé miesto a On ťa dá na tie miesta, o ktorých si aj nesníval. Ak máš akúkoľvek skúsenosť s touto modlitbou, alebo ak cítiš, že sa niečo udialo teraz v tvojom živote a potrebuješ nejaké smerovanie vo svojom kresťanskom živote, budeme veľmi radi, ak nám napíšeš na náš mail info zavináš 20 a my máme, my máme vybudovaný tým po celej Slovenskej a Českej republike. Veľmi radi sa budeme venovať práve tebe, tak ako to robíme s mnohými ľuďmi a veľmi radi ťa budeme viesť v tvojom kresťanskom živote, alebo ak máš nejakú modlitebnú prozbu, takisto sme k dispozícii. Možno aj ty máš nejaký sen, víziu alebo nápad, ktorý sa doteraz nenaplnil. Dnešný príbeh je jasným dôkazom toho, že obyčajný človek môže mať sny a môžu sa aj naplniť, môžu sa zrealizovať správnymi postojmi a správnymi krokmi sa vie aj tvoj sen stať skutočnosťou. My vám ďakujeme za vašu priazenie, podporu, ďakujeme, že aj túto reláciu budete šíriť medzi ľudí. Deniska, ja ti ďakujem veľmi pekne. Vidím, ja že sú tu pekne. nové knihy. Asi by sa oplatilo dať nejakú súťaž na konci. Môžeme, budem veľmi rada. Takže koľko kníh sme ochotní takto poskytnúť do súťaže? 10. 10 kníh, fantastické. To sme to ešte nemali, 10 kníh ponúknutých. Vyhlasujem súťaž, ktorá bude trvať od vydania relácie 7 dní. A tí ľudia, ktorí pôjdu na Facebook 20 minútovka a budú zdieľať túto reláciu, tak z tých ľudí vyberieme desiatich a dostanú tieto fantastické knihy. Takže ideálne na potešenie svojich blízkych alebo aj svojich detí. Verím, že knižka bude mať úspech, že prinesie slávu Bohu a že sa bude dobre čítať. Ešte vám dlžíme jednu informáciu a to, že kde si knižku môžete zakúpiť, môžete tak urobiť na stránkach milosť.sk alebo na pultoch kresťanských spoločenstiev. Deniska, ďakujem ti, veľmi, veľmi dobrý príbeh, veľmi dobrá skutočná udalosť, ktorá sa udiela, veľmi dobrý naplnený sen. Prajme ti, nech sa ti darí v každej oblasti, nech kniha je úspešná, nech sa darí s predajom a nech ovplyvňuje veľa ľudí. Ďakujem veľmi pekne, ešte raz ďakujem za pozvanie a teším sa na nasledujúce relácie. Majte na pamäti, že najlepšie dni sú stále iba pred vami.